Ďakujem, pán predsedajúci. Vážený pán komisár, na Slovensku hovorievame, že oheň je dobrý sluha, ale zlý pán. A tak je to teraz s plastami. Bez plastov si už naše životy pomaly nevieme predstaviť. Aj tento mikrofón je obalený plastom. Sú všade. Zamorili sme si nimi prírodu, aj samých seba. Týždenne, ako by sme zjedli kreditnú kartu. S plastov sa stal zlý pán. Problémom nie je len plastový odpad. Do plastov stále dávame toxické chemikálie, ktoré poškodzujú naše zdravie. Vyrábame ich stále viac a vyrábame ich z fosílnych palív, ropy a plynu. Zhoršujeme tak klimatickú krízu, namiesto toho, aby sme pomáhali jej riešeniu. Preto potrebujeme nielen akčné plány, ale vyzývam komisiu ku konkrétnym návrhom zákonov, ktoré zabezpečia, že budeme používať menej plastov, budeme ich skutočne recyklovať, budú z obnoviteľných materiálov a bez toxických látok. Lebo inak povedané, prejdeme na cirkulárnu ekonomiku. Pretože inak nebudú slúžiť plasty nám, ale my plastom. Ďakujem.